Výlet pokračuje v Cabo San Lucas s večerou spojenou s ochutnávkou tekily, predstavením a hudbou mariachis v reštaurácii pri mori. Po odpočinku v krásnom hoteli sa vydáš na súkromnú plavbu na plachetnici, aby si preskúmal slávnu prírodnú klenbu Cabo Arch a pozoroval veľryby v ich prírodzenom prostredí. Budeš cítiť na tvári morský vánok a pokoj, ktorý tieto krajiny ponúkajú. Ďalšou zastávkou tvojho výletu bude Todos Santos, magické mesto. Malebná dedinka plná umenia a miestnej kultúry, kde sa ubytuješ v butik hoteli 5 krokov od oceánu a užiješ si večeru počúvajúc vlny, ktoré sa lámu na pobreží. Toto miesto spája kreativitu a pokoj, ideálne odpojenie sa a užívanie autentických zážitkov. A nasledujúci deň bude plný adrenalínu s dobrodružstvom na štvorkolkách, kde ťa ohromia nádherné výhľady na oceánsky horizont a prejdeš cez palmové lesy až na skrytú pláž, kde divoké kone behajú voľne. Bude to jedinečný moment na malej rajskej pláži len pre teba.